Maťko, ahoj. Ahoj, Kubko. Ako sa máš, ako sa darí? Á, vieš čo, mal som trošku ťažký týždeň, jak ty. Á, vieš čo, ja ešte lepšie. Chytá sa chala, dobrý. Chceš začať? Vieš čo, môžem. Nemám čo pokaziť. No poď. Dobre, dám ti jeden taký, neviem, či sa pochytíš, keď budeš s tvojim teda... Ja to poviem teraz. neviem, či sa... Dám ti jeden taký chemický. Mm-hmm. Neviem, či sa chytíš, keď robíš v bioobchode. Mm-hmm. Prečo kyseliny sú schopné vraždy? Prečo? Nemajú zásady. Á, dobre, áno. Pochytil som, aj keď som skoro prepadol z chémie, ale pochytil. Čo ma to neprekvapuje? Čo odpovieš, keď rozprávaš vtipy, improvizuješ, imituješ, predvádzaš herecký výkon, to sa pri tom potíš, rozlievaš okolo seba vodu a kamoš sa ťa spýta, čo to stváraš? Bava, že žen iný občan, ňaňaňaňa. No. Robin Williams. Oh, very nice, very taký nice. Taký pre teba. Áno. Aké ovocie si dajú konšpirátori, keď sa chcú vnútorne prečistiť? Neviem. Savokádo, dobre, pekné. Ja som rozmýšľal niečo z kiwi. Kto natočil film 8 hrozných plastík? No, daj. Tarantino Rollins. OK. Aká posteľná bielizeň je stále nervózna? Neviem. Poplachta. Vedel som, že niečo s plachtou. Ako sa volá krajina, ktorá stále klame celý svet? Rusko. Hej, a Blafganistan. Okej. Okay. Aká rozprávková postavička má najlepší kokain? Neviem. Gram Gamel. Aké zariadenie vytvorila vyspelá antická civilizácia, vďaka ktorému nemusíš jesť? Fú, no. Hviezdna brána. Hviezdna brána, Stargate. Áno, ale to nebola antická... Antikovia to... No, neviem, ako to preložiť. Antikovia sú to niečo, to vymysleli, čo vyrobili hviezdnu bránu. Nemáš to moc naštudované, nevadí. Sú ty, akože... To je seriál s Mechajverom. No? Áno. Teraz sa snaží presvedčiť, že to poznám, Miško, nepočúvaj. Ja to poznám, poznám to. Tam je ten Mechajver a potom kostelný, nie? A Kramár, ten je všade. Áno, no poď. Čo robia dvere v piatok večer? Dvere? Aha. V piatok večer? Neviem. Majú panty. Ako sa volá služba, kde ti týpek do pár minút príde pripraviť napríklad kuracie prsia? No, daj. Hydinový manžel. Pekné. Prečo starí ľudia toľko zavárajú? Neviem. Lebo sa blíži čas zavrieť viečka. Máš také poetické. Áno, ale za toto podľa mňa dostanem nejaký hejtik. Prečo? A však dnes sa zostáva za všetko hejtik. Tak. Čo povie muž svojej žene, keď ju chce prekvapiť a ukázať jej, že má problém s plynulým močením? To je dobré prekvapenie, daj. Prostadá! OK. Ktorý dopravný prostriedok najlepšie horí? Vlak. Áno. Ale petrolejbus. Petrolejbus. Áno. Ale vlak je lepšie. Áno, to je jak s tým Ruskom, keď si mi povedal. Áno. Ja pohovorím, ty si povedal pravdu, teraz ja. Aká je Tarantínova obľúbená pornokategória? No. Quentin. Okej. Ne. Čakal som niečo objavnejšie, vieš, že dáš proste Tarantína a teraz porno. A že... Jasné. Prosím? My nechápeme. Quentin, teen. Ja. Ale sa mi páčilo to, že sa tvárim, že nerozumiem tomuto názvosloviu pornografie. Čo to znamená? Kam zloží hlavu český študent, ktorý nemá kde bývať a má depresiu? Na palach? Na koleje.
A na koleje. Vieš, na čom by dnes dostali Janošika? Som dojebal predošlý vtip, prepač, na kolej. Nevadí. Dobre. Moc si to nevylepšil. Zopakuj ten. Mhm. Vieš, na čom by dnes dostali Janošika? No. Na videohrách. Okej. Okay. To sa mi ráta, to je super. Niekto by mu hodil PlayStation pod nohy, aby sa pošpikol. Tento je komplikovaný, ale myslím, že to je tak pre teba. Nevadí, mám tu citrón, aby pomôžem. Hey. Prečo správny boxer sa nikdy neopie tak, že si ani nepamätá, kde sa zobudil? Prečo? Lebo nechce byť prekvapený z nečakaných rán. Aha, to je áno, to je pekné, to je pekné. Poslankyňa z Olano, ktorá hrávala tenis a teraz roastuje horory. Oho, daj. Romana Ťapak. Ďakujem ti veľmi pekne. A ja.